Niečo vám pustím. Pozemšťané! Mali ste len 2 sekundy a som si úplne istý, že ste spoznali všetky 3 značky. Spoznali ste ich napriek tomu, že som vám neukázal ich meno ani logo. Boli vám známe vďaka iným komunikačným elementom. Neodlišujú sa len menom a logom, ale používajú i netradičné označenie. Toblerone, KitKat či Rittersport sa odlišujú tvarom produktu. Televízne noviny, Netflix či Windows zase majú unikátnu zvukovú stopu alias Sonic brand. Alebo sa to skombinuje všetko navzájom a vznikne album. Zamyslite sa aj vy, či sa viete netradične odlíšiť. A ak áno, začnite to využívať a náležite si to chránite. A na to sme tu my. Bold is flawless.